Ahojte priatelia kanonisti. Dnes tu máme dve solárne panely od značky Renogy. Jeden solárny panel od značky Renogy má 200 W, takže dokopy budeme mať 400 W a spoločne si ich namontujeme na tento obytný príves. Začnem tým, že si namontujem obidve hliníkové držiaky na solárny panel, aby som si vedel na streche naznačiť ich pozíciu a kde ich potom budem lepiť. Aby nedošlo k tomu, že ich nalepím nesprávne. A mi to nebude sedieť spolu s otvormi, ktoré už mám dopredu pripravené na solárnom paneli a taktiež na hliníkových držiakoch. Dotiahnem si skrutky a pomaličky si solárny panel s držiakmi môžem dať hore na strechu. Tak a mám to na streche. Ešte si to namerám vzdialenosti, aby mi to vychádzalo od karavanu. Naznačím si tieto hliníkové držaky, kde ich potom budem následne lepiť. A prvý solárny panel mám naznačený. Dám si ho dole a môžem začať s prípravou na lepenie týchto hliníkových držiakov. Tam, kde som si to naznačil perom, teraz to oblepím po vonkajšej strane. Robím to z toho dôvodu, aby potom som si nezašpinil veľmi strechu karavanu od lepidla a uľahčí mi to aj čistenie. Nakoľko túto papierovú pásku potom jednoducho odstránim aj so zvyšným lepidlom. Tak a teraz to miesto v strede si odmasním. Taktiež si zdrsím povrch. Používam na to brusný papier s označením 1000. Je to taký jemnejší brusný papier, ktorý iba zdrsní plochu, kde budem lepiť tento hliníkový profil. Tak a znova si to odmasním a zbavím sa zvyškov nečistôt po brúsení. A to isté zopakujem aj na hliníkovom profile zo spodnej strany. A nanesiem si primer na hliníkový profil. Primer nám slúži ako chemický mostík medzi materiálom a lepidlom, aby tento spoj bol 100%. Taktiež si primer nanesiem na strechu karavanu, na miesto, ktoré mám vyznačené, aby lepidlo, ktoré používam, sa spojilo s týmito dvomi materiálmi na 100% a vytvorilo tak jeden pevný celok. Tak a môžem si naniesť lepidlo na hliníkový profil. Tak, lepidlo už mám na hliníkovom profile a teraz si ho môžem pomaličky prilepiť na strechu karavanu na vyznačené miesto. Musím si dať naozaj pozor, aby som si to umiestnil na vyznačené miesto, aby som potom pri montáži solárneho panelu nemal problém s jeho umiestnením.
Tak, a keď je hliníkový profil na svojom mieste, môžem teraz odstrániť tieto papierové pásky. Spolu s prebytočným lepidlom. Prebytočné lepidlo, ktoré sa vytlačí pri zatlačení hliníkového profilu, nie je potrebné odstraňovať, ale ja som to chcel mať takto. Prvý hliníkový profil máme nalepený. Tak toto vyzerá. Necháme ho zaschnúť. A začneme si merať stredové hliníkové téčko, ktoré som použil na spojenie dvoch solárnych panelov. Tak ešte raz si to premerať, lebo ako sa hovorí, dvakrát meraj a raz rež. Tak, znova si to miesto odmasníme, ako pri prvom hliníkovom držiaku. Znova si nalepím tieto papierové pásky na vyznačené miesto. A znovu si to zdrsním týmto brusným papierom. Treba to spraviť naozaj dôkladne, treba sa s tým trošku pohrať. V podstate nelepíme to na jednu sezónu, ale aby nám to vydržalo dlho. Znova odmasniť. Taktiež aj hliníkové téčko. Znova použijeme primer na hliníkové téčko a taktiež aj na strechu karavánu na vyznačené miesto. Primer máme nanesený, trošku nám vyschol a môžeme nanášať znova lepidlo. Lepidlo máme nanesené a môžeme tento hliníkový profil prilepiť na miesto. Znova to musím poriadne skontrolovať, aby som to nezalepil na nesprávne miesto, lebo potom by som mal problém s umiestnením solárneho panelu a vloženie ho medzi tieto dve hliníkové profily, lebo mám tam vôľu možno cirka 1 až 2 mm. Keď hliníkový profil na svojom mieste, znova odstraníme tieto pásky. Je ich dobré odstrániť hneď po lepení, lebo zvyknú sa prilepiť a potom idú veľmi ťažko dole. A zajtra pokračujeme ďalšou to zadnou lištou. V podstate tu už si namontujem solár a druhý solár si domeráme a znova si naznačíme tú poslednú lištu. Tak.
A máme tu druhý deň. Prvé dve hliníkové lišty mi už zaschli. Domeral som si aj tú tretiu lištu. A znova si tu nalepím tie ochranné papierové pásky. Tak a zdrsníme si to brusným papierom. Taktiež to potom odmasníme. Znova použijeme primer, taktiež na strechu, ako aj na hliníkový profil. Primer máme nanesený a môžeme pokračovať s lepidlom. Tak aj tento posledný hliníkový profil si umiestnime na miesto. Znova si musím dobre skontrolovať jeho umiestnenie. Dobre ho pritlačiť. Tiahnem prebytočné lepidlo, ktoré mi trošku vyšlo. A keď to mám hotové, môžem znovu odstrániť tieto ochranné papierové pásky. Tak a tretí hliníkový profil mám nalepený, dočistím si to a môžeme pokračovať ďalej. Posledným krokom pred montážou solárnych panelov na miesto si dôkladne namerám tieto prechodky solárnych káblov, kde budú prechádzať solárne káble cez strechu dovnútra karavanu. Je to dobre si premerať zvonku
taktiež aj znútra karavanu viackrát, aby nedošlo k chybe, keď sa bude prevrtávať dovnútra karavanu. Lebo máme na to iba jeden pokus. Prechodky sa budú montovať dve, nakoľko v budúcnosti plánujem aj montáž ďalších dvoch solárnych panelov, ale už iba 120 W. Takže prechodky už máme namontované. Musela mi to namontovať externá firma, nakoľko môj karavan je ešte v záruke. A keby som si to prevrtal sám, tak by mi padla záruka. Takže dve prechodky, jeden solárny panel už máme namontovaný. A teraz ideme ukázať, ako namontujeme ten druhý. Druhý panel už mám vložený medzi obidve hliníkové profily. Teraz si spojím už iba elektrické káble. Tieto obidve solárne panely napájam osobitne, nakoľko ich momentálne iba mám dve a plánujem ich rozšíriť o ďalšie 220 W. Momentálne ich mám zapojené samostatne do môjho Bluety a neskôr ich prepojím 2 a 2 sériovo. Teraz som si prepojil plus a minus. Ja sa to teraz takto prichytím a zaizolujem páskou. No, v podstate ani to neizolujem, ale Skôr spájam dokopy, aby sa mi pri pohybe karavanu nehýbali. Neskôr tam doložím aj elektrikárskú krabičku, keď ich budem spájať do série. ešte si ich pripevním o bok soláru. Pripevním si ich o túto hranu soláru s elektrikárskou páskou. Zvyšnú pásku, ktorá mi tu zbytočne prečnieva, si odštíknem. Tak, a už iba dotiahnem tento šroub, tieto bočné šrouby a solár je namontovaný. Takže namontujem som už na tento hliníkový profil túto krytku a tým pádom našu montáž už máme dokončenú. Takže solárne panely
od značky Renogy máme namontované. Jeden má 200 W, takže mám dokopy 400 W a sú pripojené k powerbanke Apex 300. Je to externá powerbanka, takže v ďalšom videu si ukážeme, ako si napojíme tieto dve solárne panely na Blue Yeti Apex 300.